day is gonna be the day that they're gonna throw. Ale sami nezmestíte do záberu. Let's go. Čaute všetci, pre všetkých youtuberov. Myslím, že vám chcem poďakovať, že ste s nami boli na tomto prílete. Myslím, chcem poďakovať organizátorom, takisto guiderom, mamince. Boli tu aj zlé stránky. A tatínkovi. Trošku sme tancovali, netancovali. Zbavili sme, dali sme si kavičku, policajtov sme... Boli sme v dobrom klube. V dobrom klube, čiže ten klub ešte pôjdem pozrieť. Máme suvenirstvo. Suvenir klubu, čiže som chcel vlastne napiť na vás sa, hlavne. Ukáži v plnej kráse. Vlastne guiderke, talianke. Bellissima. Janka, Jane a Tarzan, hej. Takže, chcel by som otvoriť tú fľašu a večer nám začína. Nič, vraciam sa do koruny stromov. Ukáž. Všetci, úsmev, budete na YouTube, áno, aj ty tam budeš. Ďakujem všetkým, pozdravujem maminu, otca, pozdravujem. Áno, zakývaj našim fanúšikom, teda vašim, našim všetkým. Na zdravie a vidíme sa v ďalšom slote, čaute. YouTubers, just look at what party is going on. It is a party called pre-party. Je ne comprends pas, ça se passe bien. What is the party about? About the superheroes. Who is the best superhero here? Yeah. Look at that. She's flying all the time. Yeah, all the time. And this Iron Man, say something. And this tiger woman or Tarzan woman. And me. See you in the next chapter. Fire in your heart.